Sunto predstavilo novú aplikáciu Route Planner. Je to webové rozhranie na plánovanie trás a dobrodružstiev, tak sa poďme na to spolu pozrieť. Dnes si predstavíme najnovší prírastok zdieľané Sunto, tzv. Route Planner. O čo ide? Ide o webové rozhranie Sunto aplikácie pre plánovanie trás, našich nastávajúcich dobrodružstiev, výletov a zdieľanie medzi kamarátmi a známymi. Takže môžeme si odteraz užiť Sunto mapy na veľkej obrazovke, na webovom rozhraní, prístupne ku všetkým. A poďme si to teda celé predstaviť, čo tam všetko máme, čo tam všetko vieme robiť a možno aj nejaké maličké úskalia. Takže najprv vás prevediem cez nejaké základné menu a gombiky, ktoré tu máme na používanie a potom si niečo spolu nakreslíme. Takže začnem vľavo dolu, tam je prvé tlačítko na vyhľadávanie nejakého bodu záujmu, takže môžeme vyskúšať napríklad hotel Fis, či nám ho našlo, hej, alebo si vieme vyskúšať nejaký štít, veľký kriváň napríklad, hej, ten je v malej fatre, takže všetko funguje na 100%. Ďalšie tlačítko vás vlastne vráti na vašu aktuálnu polohu. To tretie tlačítko slúži na to, že keď si nakreslíte trasu, aby ste si to odzoomovali a vedeli si trasu zobraziť na jednej obrazovke, to si ukážeme. Keď sa presuniem vlastne teraz doprava hore, povedzme tam máme možnosti vybrať si druh mapy, aké chceme prezerať, čiže máme tam mapu outdoorovú, potom tam máme mapu satelitnú, svetlú, tmavú, zimnú a lavínovú. Pre plánovanie odporúčam používať outdoorovú mapu, pre nazeranie túto satelitnú je veľmi pekná vo vysokom rozlíšení a ideálna v kombinácii s 3D pohľadom, takže za toto palec hore tie mapy sú ozaj veľmi pekné. Ďalšia vec, ktorú vieme využiť tuto na týchto Sunto mapách alebo v tejto Route Planner aplikácii je tzv. Heatmapy, čiže môžete si zvoliť váš obľúbený typ športu a ukázať a pozrieť si, že kde Sunto užívateľia alebo kade chodia Sunto používateľia. Takže je to také bezpečnostný prvok a taký plánovací, že viete si pozrieť, tu som označil turistiku pre Vysoké Tatry a vidíte, že ktoré sú najčastejšie chodené chodníky. Takže ozaj veľmi pekné. Ďalšia možnosť je voľba, ako kresliť ako keby trasu, hej, že môžete si vybrať buď kreslíte voľne, alebo chcete nasledovať nejaké nespevnené cesty pre horské aktivity alebo spevnené pre cestnú cyklistiku. Potom tu máme ďalšie dve navigačné tlačítka. Jedno je tlačítko späť, keď kreslím a pomýlim sa a idem o krok späť, to si ukážeme, alebo potom to ďalšie tlačítko mi otočí trasu, reverznem ju z bodu B do bodu A, keď dokreslím. No a vpravo dolu potom máme tzv. Nejak zdieľacie a ukladacie na gombičky. Čiže prvý slúži na ukladanie trasy, keď si dokreslím, uložím si ju ako GPX. Druhý vlastne viem si sem importovať, keď si GPX súbor alebo KML súbor alebo FIT súbor, ktorý si niekde stiahnem, alebo keď si nakreslím niekde inde. A ďalšie dva gombiky sú na zdieľanie, to znamená, toto je štandardné zdieľanie medzi kamarátmi, známymi cez overené platformy, WhatsApp, správy, mail a tak ďalej. A tento tlačítko vlastne pošle trasu, ktorú si nakreslíme priamo do Sunto appky. Tu by som upozornil, treba sa ideálne prihlásiť s vašim Sunto účtom, aby sa vám zosynchronizoval tento planner s vašou Sunto aplikáciou, a keď tak urobíte, tak v princípe vám tuto aj vylistuje vaše trasy, ktoré už máte uložené a viete si ich hocikedy prezerať alebo aj nejak zeditovať. Ja môžem skúsiť nejako kliknúť, či nám to zobrazí pekne tú trasu a vidím, že nie, takže máme tu taký malý bugík. Skúsime to ešte raz, aby dáme tomu ešte jednu šancu, či to potom dobre zobrazí a nafečuje tie dáta. Áno, vidíte, že už tá trasa je pekne zobrazená. Dobre, takže toľko k tým základným navigačným prvkom a teraz si poďme spolu niečo nakresliť. Ja to skúsim vynulovať všetko od začiatku a idem na svoju polohu a nakreslíme si nejakú takú základnú trasu, ktorú ja poznám a kade chodievam, takže ideme vyskúšať. Takže začíname na parkovisku, rekreačné stredisko Dúbrava, presunieme sa na križovatku pod Malou Pecou, hej, vieme si to nazoomovať, vieme, že to je križovatka, prebehneme cez Veľkú Pec,
s obsíkom cez Baronov hrob, tuto preletíme, tu je Baronov na takúto lúčku smerom dole a vrátime sa pekne na štart, tak toto posunieme a máme trasu za pár sekúnd vyklikanú. Keď som takto nejak nazumovaný a kliknem na to tlačítko, tak ma to pekne vráti späť, ako som spomínal. Dobre, trasa je nakreslená, môžeme si to skúsiť poslať do Suunto aplikácie, ale skôr ako tak urobím ešte pár vecí. Prvá vec je taká, že tu si viete dolu vyrolovať ešte prevýšenie, alebo teda profil výškový tej trasy. Viete si ho analyzovať, viete vidieť prevýšenie aktuálne na ktorom kilometri a nadmorskú výšku. Tu vidíte parametry trase, 5,38 km a nejakých 170 výškových. A takisto tu sú ešte dodatočné dve možnosti a to je zmeniť si môžete jednotky z metrických na imperiálne a potom aj nejaké jazyk. Jazyk si viete zmeniť a coordinates format, áno. Takže to sú také základných pár vecí. Takže trasa je nakreslená. Posledná vec, ešte to odošleme, niektorí z nás majú radi, napríklad ja, si na trasu poukladať nejaké body záujmu, ku ktorým sa chceme navigovať a chceme vidieť, koľko nám zostáva ešte vzdialenosti a prevýšenia k tým bodom, takže môžeme tak urobiť, že si klikneme na takýto bod, hej, a označíme si ho, hej. Označili sme si bod záujmu, volá sa križovatka. Malé úskalie, zatiaľ nevieme meniť tieto ikonky, tie ikonky si vieme potom zmeniť z Suunto aplikácie. Route Planner nám dovoluje použiť iba takýto základný. Ak chceme ešte jeden a chceme ho takto, a ešte by som k tomu povedal, vlastne ten bod záujmu alebo ten waypoint si vieme dať iba tam, kde som ja kreslil tú trasu, hej, alebo teda na ten bod, kde som reálne klikol. Čiže ak by som chcel napríklad spraviť si ten bod záujmu tu, tak ja najprv musím raz kliknúť, hej, mne vytvorí waypoint a vtedy ho označím, hej, čiže vtedy ho až viem označiť, takže tak toto funguje, hej, tamto si dajte pozor. Takže máme dva waypointy, pripravenú trasu, môžeme si ju skúsiť odoslať do Suunto aplikácie cez tento jeden gombík, malo by to fungovať na jeden klik, dáme tomu nejaký test, Suunto Route Planner, hej, takže môžeme to takto odoslať. Dobre, dostali sme notifikáciu, že to je hotovo, tak pozrime do tej apky, či to tam bude. Takže aplikácia, mapa, Suunto Route Planner už je aj tu, hej. Môžeme si na to kliknúť. Ako vidíte, trasa je krásne nahratá, 2 body, generické, hej, výškový profil už je vyfarbený. Teraz buď už len uložiť, a vidíte, že to je zo Suunto Route Plannera. Teraz buď to len uložíte do hodín, alebo si to viete ešte upraviť, keď si chcete trasu ešte upraviť. A tu teraz chceme upraviť, ako mne sa nepáčia tieto generické body. Takže ja by som si veľmi rád ešte toto premenoval a teda prepísal. Mne sa nepáči takýto waypoint, križovatka má byť križovatka. Takže označím to ako križovatku, uložím, hej, zmenil som si to. A takisto tento bod sa mi nepáči, vôbec sa nemá byť random, je to stúpanie, je to práve stúpanie, aby ma to upozornilo a mal by to byť bod taký, že nejaký, dajme tomu nejaký alert alebo čo, no nevadí, tam je tam hocičo, však to je jedno, tam sú stopy nejaké, dobre, čiže máme to teraz prepísané, uložené, vieme to uložiť, vieme si tie body pozrieť a teraz prichádza na to úskalie, ktoré som už ja odreportoval a chcel som vám to ukázať. Vy keď si tie body potom, body záujmu, alebo to sú waypointy, hej, body na trase, plánovacie body upravíte, ono ich tu nejakým zázrakom vyduplikuje, ja som to nahlásil, už sa to rieši. Je to len chybička krásy, oni reálne tie body nie sú už druhýkrát v hodinách, hej, keď odošlete trasu do hodín, ten bod tam je reálne len raz a vidíte, že aj na tom výškovom profile ten bod sa nachádza iba raz, je to nejaký dummy duplikát, takže toto sa už rieši, len aby ste vedeli, že sa to stane, hej. Čiže kto by chcel, a teda kto má s týmto problém na teraz a ho to ruší ako mňa, tak si potom plánuje tie waypointy priamo v Suunto aplikácii. Čiže v Planneri si spraví trasu, waypointy sa na ne vykašle a spraví si ich tu. Ja verím, že to sa čoskoro fixne, akože, a takisto aj tie ikonky, takže ja si myslím, že
Je to dobrý produkt, dva malé bugy som našiel, ja myslím, že nič hrozné, nič, čo by ublížilo funkcionalite, za mňa palec hore, dobrá vec, takže skúšajte, plánujte, používajte heatmapy, aby ste boli v bezpečí, no a vidíme sa pri ďalšom našom videu. Čaute.